Ako si začať budovať odolný mindset? Mentálna odolnosť je super schopnosť 21. storočia. Súčasná doba na nás kladie extrémne nároky, čo sa týka informačnej záťaže. Z každej strany na nás útočia rôzne informácie. Všetko počúvame, vidíme a náš mozog má tieto vnemy problém spracovať. Nedokážeme tú informačnú záťaž zvládnuť. Následne nastupujú rôzne problémy, ako sú úzkosti, depresia, nespavosť a všetky obdobné problémy tejto doby. Keďže my nedokážeme spracovať to, čo sa deje v našej hlave. Ten chaos, ktorý tam máme, to neustále premýšľanie nás vybíja. Náš nervový systém je preťažený a my často padáme. Často zažijeme vyhorenie len preto, že nedokážeme ani na chvíľu vypnúť. Pracuješ možno 5-6 rokov na tej istej pozícii. Zdá sa ti, že to aj zvládaš. No potom príde nejaký moment, že si dáš na chvíľu pauzu alebo cez víkend si myslíš, idem si oddychnúť, nedokážeš ani na chvíľku vypnúť. A toto všetko spôsobuje to, že si v kolobehu informácií, myšlienok a hodnotenia. Všetky tie myšlienky následne cítiš a dostávaš sa do chronického stresu. Chronický stres je veľmi nepríjemný pre tvoje telo. Spôsobuje radu nepríjemných fyzických pocitov, vyčerpanie a následne z toho vyplývajú aj rôzne ochorenia a ďalšie problémy. Množstvo ľudí v tejto dobe žije v chronickom strese. Nedokážu ho zastaviť, nedokážu ho eliminovať. Keď si aj myslia, že oddychujú, tak ich mozog pracuje. Málo kto si dokáže len tak sadnúť, napríklad na lavičku a byť tam sám so sebou. Byť možno len 30 sekúnd sám so sebou a svojimi myšlienkami. Ale ich pozorovať a nehodnotiť. Nesústrediť sa na niečo, nad čím musím rozmýšľať. Niečo, čo musím robiť. Niečo, čo musím počúvať. Veľa ľudí si myslí, že relaxuje pri tom, ako si pustí hudbu do slúchadiel. V určitej miere si dokážeš oddychnúť, ale sú tam stále nejaké vplyvy, ktoré ti bránia vnímať to, čo sa deje v tvojej hlave. A veľa ľudí chce uniknúť pred svojimi myšlienkami. Málo kto dokáže svojej mysli čeliť tým nepríjemným myšlienkam, vedieť ich spracovať, vedieť sa s nimi nejak zžiť, pochopiť ich a prijať. Najdôležitejšie je tieto myšlienky nezaháňať, nezapudzovať, nesnažiť sa ich zbaviť, utiesť pred nimi. Bo keď pred nimi budeš utekať, tak stále budú silnejšie. Občas je nám dobre vnímať to, čo sa deje v mojej hlave. Ja si občas položím otázku, je tu niečo, čo musím spracovať? Alebo je tu niečo, čomu sa musím venovať, aby som tú situáciu lepšie zvládol? A často sa mi v podvedomí vynoria nejaké odpovede. Napríklad, trénuješ príliš intenzívne, tak potrebuješ spomaliť. Tie projekty, ktorým sa venuješ, ťa dosť mentálne vyčerpávajú, tak si musíš nastaviť nejaký oddychovejší plán, aby si to zvládol. Všetky tieto veci a vnímanie toho, čo sa vo mne deje, mi pomáhajú byť mentálne odolný. Samozrejme, zo začiatku to nebude jednoduché. Zo začiatku bude pre teba problém len si sadnúť na tých 10-15 minút a len byť sám so sebou. Skús na 10-15 minút sadnúť ako ja k vode a len sleduj hladinu rieky. Všímaj si, ako sa vlní, ako sa mení tá intenzita vln a to isté sa deje aj v tvojej hlave. Niekedy je tvoja myseľ pokojnejšia a niekedy je rozbúrená. Môžeš to vidieť napríklad v práci. Keď máš nejakú náročnú poradu a musíš sa sústrediť na všetko, čo sa tam deje, všetky veci riešiť, tvoj mozog ide na plný výkon a tvoje myšlienky sú ako rozbúrené more. A následne možno, keď prídeš domov, sadneš si na záhradu, ideš si zacvičiť, robíš niečo, čo ťa baví, tak tvoje myšlienky sú oveľa krotkejšie, oveľa lepšie. Skús to len pozorovať. Toto pozorovanie bude pre teba prvý krok k tomu, aby si získal vyššiu mentálnu odolnosť. Lebo prakticky nikto to nerobí. Nikto nesleduje to, čo sa deje v jeho hlave. Následne príde problém a ľudia hľadajú rýchle instantné riešenie. Hľadajú nejakú tabletku, ktorá ich zbaví všetkých potiaží. Taká tabletka samozrejme existuje, ale nie je to vhodné riešenie. Najlepšie, čo môžeš pre seba urobiť, je začať si budovať určitú mentálnu odolnosť. Vystavovať sa nepríjemným veciam, čeliť nepríjemným problémom. Nesnažiť sa predtým utiesť, ale snažiť sa to spracovať. Keď sa niečoho bojím, tak sa to snažím pochopiť. Snažím sa nájsť ten stresor. Z čoho vyplýva vlastne ten môj strach? Prečo sa toho bojí? Je ten strach reálny? Alebo som si ho len vymyslel? Toto všetko sú otázky, ktoré ti pomôžu spracovať ten chaos v tvojej hlave. Takže začni budovať svoju mentálnu odolnosť. Ak si potrebuješ pomôcť, kľudne sa na mňa obráť a rád ti s tým pomôžem.